Vo výstavnej sieni Mestského oddelenia kultúry včera sprístupnili výstavu fotografií poľského fotografa Tomáša Kaspříka. Jej hlavnou témou je portrét ženy, ktorú zachytáva v rôznych emóciách, štilizáciách, no predovšetkým esteticky. Tomáš Kaspřík pochádza z Jasla, kde nachádza pre svoju tvorbu najviac inšpirácií. Počas uplynulých 2 rokov sa nechal inšpirovať večnou témou všetkých umelcov, nielen fotografov, ženou. Kobieta była, jest i myślę, że długo jeszcze będzie jednym z najważniejszych motywów. Žena bola, je a bude jedným z najdôležitejších motívov v umení. Vždy inšpirovala umelcov a takisto zainšpirovala aj moju tvorbu. Zainspirowała moją twórczość. Počas 2-ročného cyklu tvorby tento poľský fotograf pracoval s 206 modelkami, ktoré objavil v Jasle, ale tiež s 2 modelkami z Varšavy, ktoré dokonca fotografoval v Bardejove. Jest to piękne miasto i jestem w Bardejowie zakochany. Zapraszam mieszkańców Bardejowa do zobaczenia tej wystawy, szczególnie. Je to pekné mesto, som do Bardejova zaľúbený. Pozývam teda Bardejovčanov pozrieť si moju výstavu, najmä mládež, ktorá sa zaujíma o fotografovanie. Myslím si, že to môže byť silná inšpirácia pre ich projekty či nápady a taktiež aj lekcia kompozície, svetla, štilizácie. Pewna lekcja kompozycji, światła. Na výstave v Bardejove Tomáš Kaspřík ponúka predovšetkým umelecký portrét, ktorý momentálne dominuje v jeho práci, no takisto sa venuje aj psychologickému portrétu, v rámci ktorého pripravuje snímky pre ďalšiu výstavu. To, co dzisiaj tutaj Państwo możecie oglądać, jest to portret artystyczny. To, čo dnes môžete vidieť, je portrét umelecký, kreatívny, mimoriadne estetický, ktorý som vytváral v Jasle na viacerých rôznych pekných miestach. Który wystawiałem dwukrotnie w Jaśle, bo w 2 różnych miejscach. Výstava fotografií, ktorú autor nazval Pozri sa na mňa, je putovná a prezentovala sa už na viacerých miestach v Poľsku. Poprvýkrát ju môžete vzliadnuť v Bardejove vo výstavnej sieni Mestského oddelenia kultúry, a to do 31. mája.